6,5 fanúšika, však víte, ako to myslím. Máme zelený štvrtok, čo znamená, že zajtra je Veľký piatok. Čo znamená, že zajtra je sviatok voľno, čiže sa nerobí. A to znamená, že dneska ideme na útulňu. Akurát letíme, ideme vyzdvihnúť Šimona, a.k.a. Ninju, a tam si povieme viacej. Let's go! Dobrý. Bananík spadá, papaný to páže, už aj nevyprávam. Nasadajte, páne, nasadajte, ideme. Takže... A to zamknuté. Pripravi na túru. Šimon ready, ja ready. Ešte. Máme kľúče. Ready, aj keď nemáme v ready. Pekne. Stačíme. Dáme si Dneska to nebude takto. rán. Dneska bude... Nie. Hike. Takto. To je ready. Ideme na to. Tam hore. Máme skoro druhý kilometrík a akurát sme riešili so Šenkým to, že sa nám vlastne takéto turistické alebo takéto oblasti páčia veľa viacej ako nejaké úplne vychýrené, jak sú proste Tatry alebo Veľká Fatra. Lebo tu máš rochníska. Tu máme vlastne našu večernú spršku, vaňu, wellness, všetko. Sa vyrochníme, sa dobre napapáme. Som vlastne chcel povedať, že sa nám páčia veľa viac takéto miesta, ktoré sú jednak strašne blízko k nám, akože k nám je blízko, že sme reálne tu v Hradovskej doline za 20 minút z Piešťan a vôbec sú tu nie jedni ľudia, takže tu nikoho nestretnete, máte tu úplne proste pokoj tu sami, tak keď som tu bol naposledy na tejto útulni, čo bolo asi, ja neviem, pred 2 mesiacmi, 4 ľudí som stretol, bol som s jednou kamoškou, ľudská, pozdravujem ťa, a 4 ľudí sme stretli počas cesty, proste tam aj naspäť za nejakých 6-7 hodín, čo sme boli na túre, tak úplne, že nič ľudí. A teda nám to pekné, že sme tu proste sami, máme tu kľúč, máme tu pokoj, máme tu ticho. Užívame si tu. Človek je rozímať. Presne nad tak. Nesmrteľnosťou Krústa. A nad inými hypotézami. A sa mi páči, aké to začne byť zelené všetko. Že už stromčeky idú. Šenky je zelený celý. Skoro ho není vidieť na tom videu. My sme tu doma. Ja som si dal dneska taký trošku kriklavejší outfity. Ale pôjde. Však ty ako polovník Tak vieš, aké je tu riziko. áno. Blížime sa už k našej nocľahárni. Máme tu tuším 3 kamarátov. Ideme ich pozdraviť. Ja mám podobný outfit, jak ty. Šenky, čo hovoríš? Otvárame kasíno. To je 10-hviezdičkový hotel. Kúko, ešte rabatuje. Nestarnúce. Tu môžeš jeden spať, tu máš takúto krásnu piecku. Nič ma slúžim všetkým. Inak, aká je adresa? To je keška? Je keška? Ja neviem, počkaj to. Perečka sú. Možno tu bola tá kniha, čo v tom mala tánku teraz. A možno, aj. Vieš? Pozrieme, či to A tak, a tuto vlastne... je. Tam sa dá spať? Hore sa spí, no. Vlastne ani vidieť, ale... To je taká... Na noc akurát, nie? No. Dúfam, že na noc vydrží ešte. Tu si dáš háčik, štránek a ideš. Sme skoro na mieste. Sme dali teraz taký 1. aprílový žartík s tou útulňou Medvedica, chápeš, že? Nabejtili, že tam môžeme spať, ale nie. Áno, my jedeme ešte ďalej. Ale máme tu nejakých pol hodinku, povedzme, ešte do cieľa. No taká prechádzačka. Tak. Lesikou. Ale čo tam tí traja chalani na tej Medvedici, tak ostali oni tam. Sú to chalani z Bratislavy, podľa mňa mali tak 16 rokov. No, možno. Vyzerali takí mladiaci. Viac ako 18 nemali ani jeden z nich.
a z Bratislavy, že išli vlakom do Trenčína a z Trenčína vyrazili dneska. Prišli vlastne na hentú útulňu a zajtra pokračujú smer Hlohovec. To mám nejakých 50 km ešte zajtra. Celkom brutalitka. Celkovo 80, akože hej, frajeri. A my pokračujeme na našu. Kámo, to nie je, že 10 výtičková jak hento, to naše je, že je all inclusive. To my sme, že Švajc. Potom je je all inclusive v Tatrách. Potom je, že all inclusive v Rakúskych Alpách. Potom je all inclusive vo Švajčiarskych Alpách. A potom je, že pánska javorina, že tu. No ešte som zvedavý, čo tam bude, keď dojdeme. A či tam nebude mať voľakého kamaráta. Alebo dačo. Keď tak bude teplejšie, no. Tak. Zapadol si. Zapadol som. Sú tu ešte nejaké snehy. Mačky sme si ale nezobrali, ani kocúrov. Škoda. Aha. Na budúce. Ťažné psy. Sane. Aby šlo. Pôjde. Sa brodiť snehom hlbokým, joj. Expedícia. No, nemusíš ani vytransovať. Presne tak. Pohodička. Ale lesík taký. Už len ten duch nám Potemný. Potemný lesík. ktorý nám trošku spríjemní náš romantický večer. Áno. S večerou. Už iba posledné zákruty. Tu máme rybiček. Ideme rovno na rozhľadňu. Tam si dáme nealkoholické pivko, pretože je čo? Pôstiček. Presne tak. No. Máme rozhľadňu. Tu je naša kráska. Je to ale nádhera. Malebný domov. Home sweet home. No ide sa hore, ne? Si úplne na hrebení, vieš? Tam šminkáme dneska. To je Javorina? Nie. To je Inovec. Toto je Nové Mesto, nad ním západ slnka. Tu je Šenky. A tam je mesto snov. Tam je to snov Pišťany. Aj môj Radler. Takže tu dole toto. Proste som si ho položil na 4,5 sekundy, aby som vyťahol telefón. Hej, autokolo by ho. Toto je moja plechovečka, prosím pekne. Moje pivko. Kudáčko spadlo. Spadlo tam z vrchu. Ulitol. Trošku, ale poďme sa pozrieť na náš vší střešek. Kámo. Počkaj, dúfam, že sú dobre studé. Tak, tuto akože niekto nehal pekačiky. Je tu aj čapička, panvička, svetielka, lekárnička. Takže títo kláty tu úplne, neviem ako chceme využiť, ale nejaké málo drievka tu je. No, náš dnešný príbytok. Baterka, elektrika. Počkaj. Pána. Technológia. Technológia. Až treba ísť hore. Ale tam asi sa nemusím vyzvať. Ako to vidím? Spánoček, ale tuty. No, ideme na drevo. Už mám metličku. Aha, toto je presne to, čo hľadáme. Nie je to na zemi. A je to trošku vetra, vidíš, aké blečie? Áno. Čiže je suchšie od ostatných. To je to, čo chceme. Našli sme aj nejaké ihličnany. A tie sú parádne. Že? Tuto také chudátka dva malé skované. A tu je väčší kámo. Ideme ho vybrakovať.
Kokos, aha. Vidíš to? Tuto cítim na ňu. Normálne. Na cigáne na to. A tento je náš. Čiže tu sekeru nemáme. Nebojte sa, bol suchý celý. Kúkaj aj tak po spodku, či nemá toto veľa čo. Aha. Aha, ich. No je to ešte živé. Víš, také tie malé, krajné. Také ešte ohybné. Moc dobré stromy sú tu. Moc kvalitné. U nás na západe málo takých. Také tatranské, suché by nám bolo treba. No. Aha, tuto voláka brezička, hen. Dávaj, ber. To normálne je taký oziabak voláky. Aha. Vyschnutý je. No, to potrebujeme. Aké je to? Čo ide samej? Kuky. Však ja ho vlastne prerezávam, ja mu vlastne pomáham. Ja tie choré odtrhávam. Aha. Krása. On sa ešte poteší. Toto je ono. Toto nás tu čaká už od jesene. Keď nie od jary. Aby si náš mohol aj presne natáčať trošku ti pomôcť, že? No akože... Nebolo by od veci. No, ale... Tak idem na to. Deje. Je škoda, že niekto bol taký lakomý. A bola tu taká malá sekerka fiska, pešikovná. Je to akože ešte pilka, ale fisku predpokladáme, že asi teda niekto tak si zebral. To je taký, to je takzvaný zmetačik, cvajmal zmetačik, ručný a veľký ručný. Ale to je, že odmocnina zmetli, by som povedal. Matematicky vyjadrená. Ona sa odmocnila. Takže pekne ešte popracujeme po sebe. Máš to tam sa komputer. Pohodíš, to máš komputer. Jako no. Jaké by to tu všetko postavili? Jaký super, že ťa to vymeteš. Aha. A tu aj. No. A ideme si spraviť dojem. Na práci. Pohoda. Takže brždí. Tak. Brezové kúry. To je totálny lajvek. To je slichu? Ale to proste horí jak besné. A horí to aj keď je to mokré. To je honča. Prijal zmičku. 20 to nebolo. Teraz 26. Budeme sa to spraviť. Dobre. Vzduch. A olej dohníme. No. Dobre, Šenky, čo máš na večeru? Joj. Ukáž To som nám. tu spomínal predtým, hej? Takže... Aby to nebolo, že som nejaký nobu, je to stále študentské, hej, vidíme Uniza, Žilinská univerzita. To je prosím pekne naša študentská bagetka, úplne výberová, vždycky tak obložená, že a la tutti frutti, lepšie ako Bila a spol. Pozrime sa na to. Aha, Ty kokos. to je naloženie. Naložená. Pestrá stravička, normálne zelený štvrtok dodržaný, dneska ešte šunka sa môže. Všetká zeleninka, mňam, mňam. To je, že instantne naložená bagetka. Alebo to je taký
Veľký rožok. Pozrime sa na to. Mekoštot. Môže byť? 9 z 10 študentov odporúča. Ten 10 je vegetarián. Toto spálime. No ja som to trošku posunul na iný level. Keďže ja mám rád kuchtenie v prírode. Si to posvetím trošku na to. Tak ja tu mám prosím pekne, že zavakuovaný, vysuvidovaný stejčik. Karé steak z 23.2.26. Krásny, nakorenený, neskutočný. Toto je jablčko na ráno. K tomu tu mám krásne 4 zemiačeky a červenú cibulku. A tu na vsačičku máme, že olej a špeciálne korene, ktoré som včera namiešal. Keď sa ma pýtaš, čo tam je, tak ti nepoviem. Teda poviem ti, je tam, že sol, koreň, čo som si doniesol z Maroka, potom je tam ešte niečo, čo som nevedel identifikovať nápis, čo sme mali v skrinke, a ešte tam je nejaké korenie jemne pikantné, čo tatino miešal. To je ako geniálny nápad to všetko zmiešať dokopy. No ja som taký, že toto. A kým nebola plná lahvička, tak som tam proste sypal. Ale akože ohníkuje. To je, že do hodiny je tu podľa mňa sauna. Vykujeme na celú noc. No, tady sa nám to už pekne delá. Štofakčí masíčko. Systém odkrabov hrudzu asi. Dobre, trošku organiky rýchlo ešte zabilo. Tu už máme nachystané zemáčky, cibulku, tu tak koření, olejček. Neskutočné. No, dreva nanoseného. Ženky ešte chaluje klobásu. Po návšteve. Čo nám to ešte nechali? Lebo už sme akože sa chystali tak, že spinkať, že dohorí drevo a ja som si dorobil jedlo a tak. A zrazu došli takí trámajstri na bicykloch. Domáci to z dediny dole. Tak si vytáhli pivečka a tak sme s nimi kecali. Doteraz je... Pred pomocu 10 minút? 23:49. Takže teším sa na spánok. 5:40 mám budíka. To je ani nie 6 hodín. Pôjde, to tento týždeň som tak spal celý Chcel som povedať, že dojedám pred postom, ešte poslednú klobásu. O dolej sme nemali sme ani jedno poldecko, ani jedno pivko. Takže držíme sa. Ideme si spraviť postele. Šenky spí tu. Ja spím tam. Inak akože, teraz keď zhasnem, tu nás sa uložím do môjho rošteka. Tak akože takýto výhľadík tu. Krbíček, sviečočka. Z 3 sviečočiek už iba 3. Čo? Z 3 sviečočiek už iba 1. To ja z druhej strany. A pohoda, klidek a tabáček. No, spanie nachystané. Krásne. Sa nám tu rozhorelo. Ohníček ohníkuje. Šenky trhne zuby. Hovorí, najkrajšia časť dňa je vyzujem bodky. Takto sa tu uložím do tohto roščika a takýto pohľadík na svet je neskutočný. Pohoda. Ty kokos, práve som si vypal všetky oči. To ale čaká, že bude. Ja som chcel, že dobrú noc všetkým prajem. Aj šenky všetkým praje dobrú noc. Aj všetkým líškam. Tak. Dobrú noc nám šakalom. Všetkým 6 fanúšikom. Dobré ránečko sa praje. No, situácia je taká, že východ slnka bolo minus, lebo bolo zamračené, ale teraz je úplne jasno vonku a svieti slnečko. Sice je tu kvalitná zima, oheň nám vyhasol možno tak o 1. A tým, že akože dobre je to nová chata, ale sú strašné diery proste, ale tuto, neviem, to bude vidieť, ale to je reálne vidieť von. Šimonko, žienka domáca už
Že som Už našiel. majstruje, iha. Zapalica. Izle je suchý tráva. No. Nádherička. Ako si sa vyspinkal? Fú, do ružovúčka normálne, že lepšie ako doma. Máme po raňočkách. Kavička, ukrtečka nesmie chýbať. Nevie si ju vychutnať na rozhľadňu. Aj s výhľadom. Je s výhľadom. Denným, nielen nočným. Tak. Trochu síce fúka, ale myslím, že je to lepšie ako včera večer, keď sme prišli. Trošku sa iba treba priobliecť a pôda. Presne tak. Ešte raz máme takú tú vec, že dáš tak ruku a to ti odkrieš a bude zrovna rozhľadný. Áno. Takže... Sme zbalení, vyspatí, hlavný vyspatí, najedený, po káve, môžeme ísť domov. Upratané, vždycky treba miesto, kde spíte, zanechať minimálne v takom stave, ako ste ho našli, ak nie lepšie. My sme povedali, že zanecháme lepšie, čiže nám chýbalo čo? Živý, keď sme prišli, nebolo drevo, čiže tu nachystané drevo, tu nachystané aj na podpal, aj ďalšie drevo a samozrejme nachystané v piecke aj s brezovou kôrou. Ešte aj svíčočku na Ešte aj svíčočku sme nehali. Sice už je taká trošku voľnejšia, ale romantika môže byť. Čiže ľudia krásne, keď prídu, musíme zapaliť ohník, bude im teplúčko. Na Pánsku Javorinu otvorajú všetky. Odporúčame Napravne. 10, čo 10 je? 11, 10. Čo ti dá to? Mohlo byť aj 12, len je to taká, no, je tu presne v strede, v jednej úrovni taká špára. Náš fakt, ktoré na tejto strane vidíš, tam v rohu, aj tuto v rohu, a aj potom tu dole, a ešte dole je taká jedna špára. Je z tej strany. Áno, taká intenzívna. Že trošku prefúkuje v noci a ráno bolo celkom tak chladno. Ale to bol iba taký ten prvotný pocit. Také sviežo by som povedal. Hej, že potom keď si sa vytiaľ z toho spacáku a obliekol si sa, tak to bolo v pohodičke. Je to dobré. No a my ideme domov. Je to tak? Ideme druhou trasou, sme si vybrali trošku takú inakšiu. Chceme sa vyhnúť žltej značke z doliny. Bude aj práve. Bude aj práve, dáme vodičku čerstvú. Nemusíme tam ten sneh. Áno, Topiť. snehy. Ale akože výhľadík v pohode. Slnko svíci, voda láka. Aj snehu lákaj možno. Postavme si snehuláka. Takže ideme si brať svojich 5,5 švestek a ideme ďalej. Vyvalilo nám tu nejaké buky riadne. Ja som sa dostal. Ja si podržím, teda podám, podržíš prosím. Ďakujem. Jak po schodíku. Ideme. Po stromečku. Tak tu máte preliesku, kto by si chceli. Kámo. Baviť. Jak sa hovorí? Kameraman never zomerať. Pohodička, jahodička. Jaké je to ľahké liesť po tých stromoch, že? No, Až do koruny. na koruny hore, na štíc. Ešte samozrejme treba podotknúť, že toto neskúšate doma, my sme trénovaní profesionáli amatéri. Doma nikdy neskúšajte vyvalovať stromy. Tak? Hlavne vo obývačke. Je to nebezpečné. No ako Čo, idem. ideš? Toto ti podám asi. Jaj? Čo ide, skočiť? To asi úplne nie, ale... Tak ale už si není kameraman, myslí na to. Pozri, čo stojí blázen. Však ty už tu máš konec stromu. Tak ja sa tu na takto chytím. Pohoda je hoda. A kam teraz ideš, však tu máš... Však tam za tebou dole. Jak za mňom, však ja už som na konci. Aj, tu švaclo. Dobre, skáčem dolu.
Dobrá, čo? To tak pustí dole. Opa. Počuj, ja som sa skoro zabil v tých konároch. Je. Po stromečku ďalej. Dobre. Ďalší sidequestík po ceste splnený. Bojí. Je. Vodička. Prameň. Trošku testovačka. Máme za sebou hodinku cesty. 3,6 km. A je to krásne. Je teplúčko už, príjemne. Takýto krásny pramienok tu máme. Výdatný. Vodičky. Je či dobre? Paučinka. Môže byť? To je ešte veľký, ale ne? Kaša. Kaša, no. Dajú páčiť. Dobrá vodička, veru. Cítiť, že je horská. Tu mám veľkú mušku. To sú bielkoviny. Jojha. Jak se hutorí, pí pomaly, bo je studená. Tak. Dohovna. Áno. No, máme za sebou, neviem koľko vlastne. A mi to je vlastne úplne Je jedno. to vlastne jedno, ho. Len si proste kráčame pri slniečku, teplúčko je príjemne. Fúkuje Vánok. Akorát počkaj, pol kilometre. 5. Za... No, chodiť. Hodinu 18. Ja akorát premýšľam, či vlastne máme ísť hore kopcom, alebo okolo. Sám neviem. Však pozrieme, jak je cesta. Lebo aj tak pôjdeme tou dolinou dole. To sa už plán za tým kopcom, bude to sedlo. No, Takže podľa mňa, keby to tak bola, ako strihneme. čak natuším to však za týmto, alebo v tom kopci nejak to sa dlho tam. Tak sa hovorí tak, aby dobre bolo. No, možno. Ty vole, keď dáme skrátku. dojdeš takto do také veľké dolinky, že nefúka. Aj teplúčko je. No, pokračujeme potom si ďalej. Krásne lúky. A tu je Javorina. Krásne výhľad. Tam sa boli. Všetky hľada kešky, ale moc sa nedarí. Moc nespolupracuje, lebo však Ečko, Vyťáko. To není jak tam v meste. Tam sa máte dobre. Ale ideme pozrieť tu na cenník. No. Či náhodou voláky. Fotopasta nebude. Si spravíme fotečku polovníkom, pošleme. My im pošleme videjku aj. Áno. Ahoj, pane. Tak, dobrý deň, nech sa páči, všetko máme dneska. Vykupujeme aj predávame. Vykupujeme košky périe a predávame čerstvé krumple, vyorané, novoročné a už aj nový zber všetkého. Nech sa páči, čo vám dáme. Dodávočka ide. Skávame, odkúda spoločnosť. Sme asi moc v civilizácii. Hej no, Už to nie je také. také čaro už tu nemá, ale A nevadí. stále je to krásne. Pokračujeme ďalej. To vyzerá ako prvý marketplace normálne, že v civilizácii. Sa blížime moc. Ale dneska sme na tom celkom dobre. 10 km, ešte 1,5 pred nami. Pohodička. No nastáva najkrajší pohľad každého turistu. To je návrat k husiam. Kámo. Jaké sú? To sú nie tie, čo si skoro minulé zrazil? Je to dosť možné. Však tam kúsok odtiaľ to je to, ne? Družstvo. Čo ti dáva? Ale najkrajší pohľad každého turistu. Auto. A smeti. A smeti. Ale autičko. Aj moje milované. Šenky, zvládli sme to. Paradzína. Jedno kolečko. Krása, zvládli sme to. Konečne.
Sluníčkuje. Dajme Dčko. A môžeme si teraz jak tí profesionálni youtuberi. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Nechajte like, koment a subscribe a zvonček, všetko. Podporte naše budúce Naše kilometre. budúce kilometre, presne tak. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ďalšie turíčke Tak, tak. a obehu. Presne tak. Čaute.